Na základe vládou schváleného vyhlásenia platí na Slovensku od 16. marca núdzový stav. V tejto súvislosti boli okrem iného upravené aj úradné hodiny v klientskom centre v Skalici. Pre verejnosť je otvorené v pracovné dni od 8. do 11. hodiny. Samozrejme je obmedzený pohyb. Supervízorka kontroluje vstup jednotlivých klientov, aby nechodili do a nevstupovali do klientského centra nejak hromadne. Je obmedzený vstup maloletých detí a počas tohto obdobia krízového neplatia ani aj akceptujeme prekročenie zákonom stanovených lehôt. Počas celého tohto krízového obdobia. Samozrejme, sme v neustálom kontakte jednak s primátorkou, s riaditeľom policajného zboru, riaditeľom hasičského a záchranného zboru, s mestskou políciou, so starostami obcí a neustále ich kontaktujeme si s nimi a posúvame im usmernenia, či už krízového štábu alebo hlavného hygienika Slovenskej republiky, aby sa a kontrolujeme dodržiavanie týchto opatrení. Podstatné je aj, že aj keď teda fungujeme v tom krízovom režime od 8. do 11. neznamená to, že život na úrade končí. My ďalej okresný úrad funguje, sme neustále na telefónnych číslach, môžu s nami klienti komunikovať elektronicky, mailom, telefonicky, všetky čísla sme zverejnili na webovej stránke ministerstva vnútra, posunuli sme ich aj do médií a na všetky obecné aj mestské úrady pre starostov, aby informovali zase prostredníctvom miestnych rozhlasov svojich občanov. Ako ste zabezpečili ochranu svojich zamestnancov? Ochranu svojich zamestnancov to bola prvorada taká úloha, pretože v tom prvom štádiu skutočne tých klientov tu bolo veľmi veľa, mali sme denne okolo 100 ľudí tu v klientskom centre, tak predovšetkým rúškami nespoliehali sme sa, poviem len, na tie, čo dostaneme, zabezpečovali sme si aj vo vlastnej režii, dali sme si ušiť, všetci zamestnanci sú chránení rúškami hygienickými, denne čistíme, zabezpečujeme, aby sa čistili neustále priestory klientského centra, kľúčky, vstupy do klientského centra. Každý klient dostane hygienický gel, aby si očistil ruky. Vstupovať do klientského centra musí len z rúškov alebo iným pokrytím tváre, aby bylo, a to je aj v záujme ochrany ich vlastnej, ale aj v záujme ochrany našich zamestnancov. Okresný úrad v súvislosti so situáciou ohľadne koronavírusu žiada občanov, aby zvážili návštevu klientského centra v Skalici. Aj v prípade občianskych preukazov, pasov či vodičských preukazov žiadali o ich vybavenie len v nevyhnutných prípadoch, ktoré neumožňujú odklad. Ja by som ešte teda chcela využiť tento priestor a apelovať na všetkých občanov, aby sme v tomto krízovom období boli disciplinovaní. Ohľaduplní voči sebe, aby sme všetky tie usmernenia, ktoré počujeme, či už z televízie, alebo z miestnych médií, alebo z rozhlasu, rešpektovali, dodržiavali, aby sme sa vzájomne rešpektovali, lebo len to je cesta, aby sme zabránili šíreniu tejto nákazy.